Ahojte, Exit. Wow, vy idete neustále dopredu. Sa z toho nesmierne teším. Tešíte sa z toho, že Exit ide stále dopredu? Wow, a nehovorím to len o tej nádhernej scéne, hovorím o srdci, hovorím o tom, že spolu čítate Božie slovo, že sa nebojíte meniť formát a vyzývať pasivitu ľudí. Máte radi výzvy? Wow. A neviem prečo, keď prišla téma na pýchu, prečo to mi zavolal zrovna mne. Rozumiem tomu, keď ste o hneve hovorili, že William tu stál, ale dneska rozdávam. Mám vás veľmi rád. William, veľmi si vážim tvoju otvorenosť, úprimne, aj to, že si sa minulý pred 2 týždňami zdieľal s vecami. A všetci sme v procese. Nie je to o tom, že sme všetci v procese a ja len veľmi rýchlo preletím s vami a s niektorými vecami, ktoré ma napadli, keď som si dal taký freestyle včera, že symptómy pýchy, hovoríme totiž o chorobách srdca alebo nepriateľoch srdca. A ja som spustím môj časovač. A ja som si včera tak len dal, že OK, pýcha. Čo ma napadne? Čo napadne teba ako prvé? Pýcha. A pád? Áno. Pýcha predchádza pád. Môžem sa s vami podeliť o zo pár symptómov, ktoré ma napadli úplne predtým, než otvorím Božie slovo. Len taký freestyle, len prvá vec, ktorá ma napadla, keď som rozmýšľal nad pýchu, aj v takom mojom kontexte, čo momentálne žijem, kde sa nachádzam. Pýcha, falošný pocit, že si už dorazil do cieľa. V angličtine je krásny výraz you have arrived. Vieš o tom, že v kresťanstve neexistuje takýto stav? Že už si došiel do cieľa, že už všetko vieš. My sme ľudia cesty, to je pravý význam slova kresťania. Ľudia, ktorí nasledovali Ježiša, a tí úplne prví originálni sa nazývali ľudia cesty. A mne to vyjadruje niečo nádherné, že sme všetci v procese a s pokorou prijímame to, že sme v procese. A asi každý jeden z nás by sme tu mohli stáť a hovoriť na všetky tie témy, o ktorých ste hovorili, či je to závisť. Mohol som tu stáť a podeliť sa s vami s môjim zápasom so závisťou. Mohol som tu stáť a hovoriť o vine. Mohol som tu stáť a hovoriť o hneve. Prvý rok nášho manželstva. Wow. Nikdy som nevedel, že sa vo mne toľko hnevu nachádza a Martinka už odchádza. Ale nehnevaj sa, prosím. Ja sa polepším. A náš úžasný synček dostal nový báger. Ako ľudia, a keď raz budete mať syna, kúpte mu báger hneď do nemocnice. On nič iné nepozerá. On je schopný pozerať na YouTube hodinu bágristov, jak bágrujú a nič iného absolútne nechytá. Ale vrátim sa späť k svojej téme. Pýcha, symptóm, pocit, že sa už nepotrebuješ učiť, nepotrebuješ sa meniť. A pritom Ježiš nás nazval učeníkmi. Vieš prečo učeník, učeň? Ten, ktorý sa stále učí. Nemyslí si, že za to, že si prečítal na Read Bible Bibliu 4-krát spredu a dozadu, že si už hotový. Sme v procese. Pýcha je neschopnosť pýtať si feedback a počúvať iných. Môžeš si len tak dať ruku na srdce a keď tak začne silnejšie tlc, tak znamená, že možno máš jeden z týchto symptómov. OK? Nikomu o tom nemusíš hovoriť, ale ty a Duch Svätý vie. Pýcha je väčšinou hlasná a rada vzbudzuje pozornosť. Pokora na druhej strane je tichá a nemá potrebu nikomu nič dokazovať. Pýcha sa chce vždy uistiť, že za daný úspech a zásluhy dostane svoj kredit. Rada si na veci nárokuje. Keby sme v cirkvi ukončili túto hru za to, že kto získa ten kredit, koho denominácia bude oslávená a koho meno bude zviditeľnené, verím tomu, že by sme sa mohli posunúť milovými krokmi vpred. Keď jediné meno, ktoré bude oslávené, je Ježiš Kristus, jeho cirkev s veľkým C, je jedna z najoslobodzujúcejších vecí, ktorú v živote môže zažiť, jednoducho vzdať sa práva brať si kredit za svoje zásluhy a veci. Inak, to som ja spravil. A videl si tú výzdobu? Tomi, spomen to vo oznamoch. Kto získa kredit? Pýcha ťa nenechá dohovoriť a čaká na to, kedy môže konečne povedať svoju pravdu.
A naše medziľudské vzťahy, obzvlášť partnerské vzťahy a manželstvo sú toho úžasná príležitosť cvičiť sa. Pýcha je pocit, že si lepší, a dodám falošný pocit, že si lepší než iný. A si takým tichým kritikom. Vieš, kedy to niekedy tak dobre poznám, keď tlmočím akcia, veľakrát som na pódiu a viete, ako je to, keď tlmočíte, proste veľakrát vás veci hneď nenapadnú a potom sedí taká rada 20 a po skončení prídu za vami, inak Vlado, toto si mal tak povedať, toto tak. Vždycky je ľahké byť tichým kritikom, keď niekde sedíš v tichučku a kľude, než ísť a byť niekde. Pýcha všade bola, všetko videla a všetko vie a rada ti to dokáže. Asi jedna z najväčších definícií pýcha je spoliehanie sa na seba samého, nezávislosť, nepotreba Boha, nezávislosť na jeho milosti. Pýcha oslavuje dokonalosť, až určitý finálny výsledok, zatiaľ čo pokora sa teší z procesu. Tam, kde pýcha vidí titul a pozíciu, tam pokora vidí zodpovednosť a službu. Pýcha je nutkané povedať o tvojich úspechoch, keď ti niekto práve spomenul ten svoj úspech. Keď som sa pripravoval na toto slovo, začala ma napádať pýcha. A za chvíľku budem hovoriť aj na tému nízkeho sebavedomia a na tému prílišného sebavedomia. A keď som tak nad tým rozmýšľal, tak si hovorím, že wow, počúval som si nahrávky z exitov z minulých týždňov, že o závisti ste hovorili a tak si hovorím, že wow, to už tak mám za sebou celkom o hneve a vďaka ti, Pane, aj to už mám za sebou. A zrazu také niečo nepríjemné sa začalo plížiť do môjho srdca. Čo ty máš za sebou, chlapče? Spamätaj sa, je to len Božia milosť. A jeden taký test, ktorý aspoň mne vždy pomôže si pripomenúť to, ako je múdre ostať ticho, keď máš ostať ticho. Vieš o tom, že niekedy najmúdrejšia vec, čo môže spraviť, je ostať ticho? A ja som to minule vypozoroval, keď sa niekto delil so mnou o jeho zážitok, ako vyšiel na jednu z vysokých hôr Slovenska. Ako išli na Kriváne, aké to bolo náročné, ako tam išli v októbri, ako už tam padol nejaký prvý sneh. A v mojom srdci bolo také, ale prosím ťa, Kriváň, choď s Kriváňom niekam. A normálne som čakal, že kedy už dokončíš tento tvoj príbeh o Kriváni a potom dovol, nech ti ja poviem, aká bola cesta na základný tábor Mount Everestu. To je pýcha. Nedokážeš sa tešiť s malým úspechom a hoď aj veľkým úspechom niekoho iného a tešíš sa na to, ako zatieníš víťazstvo a úspech človeka, ktorý ti vylial svoje srdce so svojou radosťou, možno z maličkosti, aby si mu ty povedal, čo si ty všetko dokázal. Pýcha je to, keď sa s tebou William príde podeliť s tým, ako dobehol polmaratón za svoj najlepší čas. A toto sa netýka mňa, toto je čisto ilustračný príklad. A ty mu povieš o tom, ako si zvládol celý maratón. Miňo Barger ho zabehol. A pred 2 týždňami hovorí mi, vieš čo, Vlado, ale taká kríza na mňa prišla pri 32. kilometri. A ja hovorím, počkaj, preplieskať. Taká závisť sa ozvala vtedy. Pri 32. kilometri prišla pýcha. A prišla únava. Aj pýcha. Pýcha miluje robiť veci pre druhých na výslný a je vypočítavá. Čo si ty spravil pre mňa, čo ja spravím teraz pre teba. Pýcha si hovorí, nedám jej like, nedám mu like, aby náhodou ešte nespišnel. Zažil si niekedy niečo také? A už tam má dosť. Na čo? Aby nespišnel. Také, na čo by som povzbudil? Ešte náhodou spišne. Nech vymrie toto zmýšľané. Nech môžeme byť tí, ktorí povzbudzujú jedných druhých. Pýcha častokrát súdi podľa zovňajšku a nezaoberá sa s tým, čo je vo vnútri. Pýcha je vyžadovačná a dáva ľuďom vždy najavo, keď nenaplnia jej očakávania.
Pýcha môže a nemusí mať niečo spoločné s majetkom a peniazmi. Neviem, prečo je to tak, že ľudia niekedy tak ľahko uveria klamstvu, že všetci bohatí sú pyšní a všetci chudobní sú pokorní. Spája sa vám to tak niekedy? Ja ti veľmi prajem, aby si bol úspešný vo všetkom, čo robíš, ale chcem ti povedať, že peniaze nezmenia nevyhnutne tvoj charakter, môžu. Peniaze už len zväčšia alebo pridajú takú lupu na to, čo už v tvojom srdci boli. Poznám kopu chudobných ľudí, ktorí sú nesmierne pyšní a veľa bohatých ľudí, ktorí sú stále pokorní v srdci a nemajú potrebu nikomu nič dokazovať ani svojim majetkom. Pýcha je strnulá a nemá rada zmenu. Pokora je flexibilná a zmeny sa nebojí. Pýcha sa rada pohoršuje. A toto je dôležité. Má know-how na všetko. Dokonca aj na Ducha Svätého a na jeho konanie. Počul si niekedy takých ľudí? Toto nemôže byť Duch Svätý. Takto on nekoná. Za chvíľku ti poviem jeden príbeh. O tom, ako ti Boh niekedy dá to, čo najviac potrebuješ. A to v balení, ktoré najmenej očakávaš. Pýcha si naivne myslí, že sa nikdy nemýli a rozhodne nie na Facebooku. Pokora nemá problém pripustiť to, že sa mýlila. Zvláštnym druhom pýchy je tzv. Falošná pokora. Počul si o nej? Častokrát sa vyskytuje v strednej a východnej Európe. Stav, kedy sa stávaš potichu pyšným na to, aký si ty pokorný. Väčšinou však táto falošná pokora nepramení z Božej milosti, ale z nízkeho sebavedomia a otrockého zmýšľania. Posledný symptóm, pýcha si vie robiť srandu zo všetkých navôkol, len nie sama zo seba. Je totiž citlivá na svoju povesť. Ste ešte so mnou? Našli ste sa v niektorých z týchto symptómov? Áno, tak pozrieme sa na to, čo s tým robiť. Jakub 4.6, zopár veršov, biblický základ, potom jeden príbeh a potom pokánie. Jakub 4.6, Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Ja som veľakrát tomuto veršu rozumel tak, že pyšní sa Bohu protivia. Ale Boh je ten, ktorý každého miluje, každého jedného. Aj toho, ktorý je stratený vo svojej pýche, vo svojej falošnej predstave, že on je sám zdrojom svojho šťastia a svojho úspechu. Ale niečo nádherné na tom, keď sa človek pokorí pred Bohom a tam nachádza tú nádhernú milosť. Pýcha hovorí, a Božiu milosť nepotrebujem. Preto vidíme toľko ľudí, ktorí nemajú potrebu a môžete sa s nimi zdieľať z evanjelium, môžete im hovoriť o Bohu, ale oni nemajú potrebu, pretože sú plní sami seba. Jedna z najkrajších definícií teraz z toho protilieku na pýchu, ktorou je pokora, je výrok C.S. Lewisa, ktorý povedal, pokora neznamená, že si o sebe myslíš menej, znamená len, že na seba menej myslíš. Milujem ten anglický preklad. True humility is not thinking less of yourself, it is thinking of yourself less. Niektorí hovoria, že medzi pýchou a sebavedomím, teraz hovorím o sebavedomí, ktoré je postavené na Ježišovi, je len veľmi tenká čiara. Ako by existovala len taká možnosť, že buď si pokorný a máš nízke sebavedomie, lebo nevieš, kým si v Ježišovi, alebo si pyšný a myslíš si o sebe príliš veľa. Môžem ti povedať, že Božou vôľou pre tvoj život je to, aby si plne spočinul v tom, kým si v ňom a mal sebavedomie, ktoré nie je odrazom ani nie je čerpané z tvojich úspechov, bankového účtu, tvojich titulov, pozícií a vecí, ktoré si dosiahol. Ale je napojené na tú nádhernú plnosť hodnoty, ktorú ti Ježiš raz a navždy dokázal na kríži. A preto na tento výrok, že je tam len tenká čiara, by som povedal, že pokora a zdravé sebavedomie sa nevylučujú.
Zatiaľ, čo pýcha je falošným dojmom, že som, kým som, vďaka sebe, zdravé sebavedomie v Kristu je poznaným. Že to, kým som a to, kým sa stávam, lebo sme v procese, je len a len skrze Krista a jeho milosť a nie pre moje vlastné zásluhy. Amen? Si tým, kým si, vďaka sebe. Všetko, čo máme, každý jeden dých, ty a ja žijeme na prenajatom dýchu. V jeden moment si Pán povie, OK, môj dých končí. A ty si skončil. Každý jeden nádych je len z jeho milosti. Mňa to nesmierne pokoruje. Niekedy, keď začínam cítiť nevďačnosť, frustráciu a potrebu sa posťažovať, tak len mám taký zvyk, že sa nadýchnem 10-krát zhlboka a pripomeniem si, kto je tým darcom môjho života, kto je tým darcom všetkého dobrého, čo v živote mám. A pri každom jednom nádychu si uvedomím, ako nesmierne za všetko, čo v živote mám, vďačím jemu. Matúš 11:29 Ježiš hovorí, vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoju dušu, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno je ľahké. Ak existuje nejaký revolucionár, ktorý obrátil históriu ľudstva do tej miery, že náš letopočet sa začal písať od jeho narodenia, tak to bol Ježiš Kristus. Neexistuje väčšia historická bytosť a toto nemôžu poprieť ani ľudia agnostici alebo ateisti. Že neexistuje človek, ktorého vplyv a trojročná služba by mohla priniesť taký dopad na celý vtedajší svet a na náš svet do 2000 rokov, ako bol Ježiš Kristus. Nikto taký neexistuje. Sú iné rôzne náboženstva, ľudia, ktorí povedali múdre vety. Ale Ježiš zmenil chod ľudstva. A cez to všetko, keď čítam tieto slova, on sa nikdy neusiloval získať si pozornosť ľudí. A tu čítame o tom, že on bol tichý a pokorný srdcom. A ešte 2 verše a potom príbeh. Sofoniáš 2:3. Tu sa píše, hľadajte Hospodina, všetci pokorní zeme a vy, čo konáte podľa jeho práva. Hľadajte spravodlivosť, hľadajte pokoru a azda sa skriete v deň Hospodinovho hnevu. Príslovia 11:2, keď príde pýcha, príde aj hanba. Zatiaľ, čo pokorní vlastnia múdrosť. Keď som tak rozmýšľal nad príbehom človeka alebo nejakého Božieho hrdinu, kde bolo vidno jeho zápas s pýchou a ako dokázal zvíťaziť, tak ma napadlo zo pár ľudí. Pýcha ťa môže stať nesmierne veľa. A pýcha je veľmi podobná ako sebaklam. Vieš, v čom je sebaklam zákerný? Že oklamaný človek nevie, že je oklamaný. A ja som to myslím, že aj na Exite naposledy hovoril, že paradoxne tvoje ústa sú vzdialené len 2 cm, v niektorých prípadoch z nás možno len centimetr od nášho nosa. Napriek tomu sme väčšinou poslední, ktorí prídu na to, že asi potrebujeme žuvačku. Predtým, než to zistí celé tvoje okolie. S pýchou je to veľmi podobné. Všetci vokol teba ju vidia, len ty sám ju nevidíš. A rozmýšľal som nad príbehom, ktorý by mohol nám dať nádej a ktorý by nás nerozpustil po exite domov zničených, že tak skončíme ako Saul. Vieš, to bol Saul. Saul bola prvá Božia voľba a ja viem, že my milujeme spievať piesne o Dávidovi a tancovať ako Dávid, ale môžem ti povedať jednu vec. Dávid bol náhradník. Dávid bola Božia druhá voľba. Pretože jeho prvá voľba doplatila na svoju pýchu. Prišiel o svoje kráľovstvo, dokonca prišiel o zdravú mysel. Len vďaka pýche. Napadol ma Mojžiš. Božie slovo hovorí o tom, že
Zo všetkých ľudí na svete nikto nebol pokornejší než Mojžiš. A dáva mi to obrovskú nádej, keď si minulý pred 2 týždňami hovorili o hneve, ak niekto jednal s hnevom, tak to bol Mojžiš. My jednáme s hnevom, každý jeden z nás, a niekedy je to spravodlivý hnev, niekedy je to zbytočný hnev, niekedy je to naše ego, ktoré sa ozýva. Ale nikto z nás asi ešte z hnevu nezavraždil. Mojžiš áno. Zabil dozorcu, keď videl, ako nespravodlivo tresta jeho priateľ, jeho bratov a sestry. Napriek tomu, pozri sa na Mojžišov život. Ale stálo ho to 40 rokov, kde sa tam staral o nejaké ovce stratený v púšti. A 40 rokov je asi dosť na to, aby Boh zlomil tvoje ego. Veríte tomu, že sa to dá aj rýchlejšie? Ja z celého srdca verím tomu. Ja ťa veľmi povzbudzujem. Jednaj s týmito vecami predtým, než sa oženíš. Predtým, než sa vydáš. Koľký z vás ste tu ženatí a vydaté? Wow, vďaka Bohu za vás. A ak nevieš, o čom hovorím, prosím, len nám dôveruj v tomto. Tomi, že je dobre jednať s tými vecami. A je úžasné, ako si Boh použije tvojho partnera a partnerku na to, aby ešte všetky tie skryté veci, ktoré nechceš vidieť, ti boli ukázané akoby v zrkadle. Ty zrazu musíš jednať s vecami, s ktorými si dovtedy nejednal. Dovtedy si myslíš, že si veľmi poriadny človek, až kým sa neoženíš. Možno si myslíš, že si dochvíľný človek, až kým sa neoženíš. Ale jeden príbeh, ktorý je pre mňa úžasným obrazom toho, ako zvíťaziť nad pýchou, ako sa nenechať zastaviť ani svojou pozíciou, ani svojim poznaním, pretože je napísané, že poznanie nafúkuje, ale láska vzdeláva, láska buduje. Dnes chodí po svete príliš veľa nábožných ľudí, ktorí majú obrovskú hlavu, ale nikoho tým nebudujú. Len útočia jedni na druhých svojou pravdou, lebo my máme pravdu. Vieš, čo je ďalší príznak pýchy? Keď si myslíš, že ty máš copyright na pravdu. A my ako kresťania máme pravdu. Amen. Ježiš Kristus, pravda, cesta i život. Ale nemyslíš si, že ty máš copyright a právo na pravdu. Ježiš nepotrebuje nás, aby sme dokazovali to, že on je pravdou. On je dostatočne silný vo svojej moci. A ten príbeh je príbeh malomocného Námana sírskeho. A ja som to nazval, toto len tak na pobavenie, It's done wonders for my self-esteem. Vidíte to tam? Že táto žraločia plutva robí zázraky s mojím sebavedomím. Dobre, myslel som si, že to je vtipnejšie, ale popri všetkých Dávidkových rozprávkach pre mňa toto bol akože top. Pozrieme sa na tento príbeh a ja som ho nazval tento syndrom, ktorý mal Náman, rovnako syndrómom malomocného srdca. Pýcha je ako malomocenstvo srdca, ktoré ničí vzťahy, rozbíja rodiny, rozdeľuje cirkvi a korumpuje vlády. A tento príbeh môžeme čítať v 2. knihe Kráľov 5. kapitole. A ak chcete ísť so mnou do tohto príbehu, niektorí ho poznáte, niektorí možno nie. A tu sa píše následovne. 2. kniha Kráľov 5. kapitola. Náman, vojvodca sírskeho kráľa, bol vo veľkej úcte a priazni u svojho pána, lebo prostredníctvom neho spôsobil Hospodin Sýrii záchranu. Tento muž bol udatným hrdinom, ale bol malomocný. Takže máme tu niekoho, o ktorom mimochodom jediný nežid, ktorého Božie slovo nazýva udatným hrdinom, jediný pohán, o ktorom sa takto píše, je práve Náman sírsky. A predstav si niekoho, kto bol nesmierne veľa vážený.
bol vojvodca sýrskeho kráľa. Bol to ako keby v našom slovníku generál, ktorý chodil a keď si predstavíš tú jeho uniformu, tuto mal všetky tie svoje výsluhy, všetko to, čo dosiahol, všetky trofeje, všetky vojny, ktoré zvíťazil. Ale potom tu prichádza jedno slovo, bol udatným hrdinom, ale bol malomocný. V živote prichádzam na to, že každý jeden z nás máme to svoje ale. Úžasný, milujúci človek, ale mám problém s tým a s tým. Úžasná, milovaná Božia dcerka, ale má problém s tým a s tým. A myslím, že je férové povedať na takomto mieste, že asi každý jeden z nás, ako tu sedíme, máme svoje ale. Súhlasíš so mnou? Pavol, apoštol, mal svoje ale. Mal svoj tento osteň, o ktorom hovoril, ktorý sa modlil opakovane, aby ho Boh zobral preč. On hovorí, nie, lebo v tvojej slabosti sa dokonáva moja sila. Niektorí z vás si možno hovoríte, Páne, prečo si mi dal toto ale? Prečo si ma stvoril takú a takú, alebo prečo si mi dal to, alebo prečo sa stalo to a to? Ja z celého srdca verím tomu, že Boh je dobrý a milujúci Otec a nevie dať iný dar, než dobrý a dokonalý dar, ktorý prichádza od Otca svetiel. Ale vie si použiť niekedy aj tragédiu, vie si použiť niekedy aj ťažké veci, vie si použiť aj to, s čím ty možno zápasíš, to tvoje ale. Pane, vie, že ťa tak veľmi milujem a chcem ťa nasledovať, ale ja som zápasil so svojím ale. A nebudem ho teraz tu rozoberať dopodrobna. Pýtal som sa, Páne, toto si vyriešil, tamto si vyriešil. Prečo táto jedna vec? Prečo toto tu ostáva? A dnes mu poviem, Páne, vďaka ti za moje ale. Pretože v mojej slabosti sa dokonáva tvoja sila. A rovnako to bolo s Námanom. Bol to úžasný vojvodca, generál sýrskeho kráľa, ale mal svoje ale. Malomocenstvo je na začiatku skryté. Veľakrát pýcha v našom srdci je skrytá, je ukrytá. Ani my sami si je nie sme vedomí. Pri malomocenstve to funguje tak, že to začína malými červenými bodkami na tele, ktoré sa postupne rozširujú. Postupne začínajú vypadávať vlasy, neskôr chlpy, uvoľňujú sa nechty, postupne kĺby, ďasná, začnú vypadávať zuby a tak ďalej. Inými slovami, senzory tvojej bolesti sú otupené a tak sa človek pomaly, ale iste vytráca a zomiera. Toto bol presne stav, v ktorom sa tento nablískaný generál Náman nachádzal. Navonok krásna uniforma, úžasný titul priazeniu sýrskeho kráľa, ale vo vnútri zomieral, vo vnútri bol rozožieraný. Rovnakým spôsobom pýcha robí tvoje srdce necitlivým. Prestávaš vnímať svoje okolie, prestávaš vnímať bolesť vôkol seba. Ako to v nejakom tom Rambo filme Neznáš bolest. Neznáš bolesť, dokonca nehovorím len o tvojej bolesti. Prestávaš byť citlivý na bolesť okolo teba. Lebo si tak pohltený sebou samým. Toto je malomocenstvo nášho srdca. A ten príbeh pokračuje ďalej. Ja vám ho skúsim trošku rozpovedať. Náman žije v tomto svojom stave v Sýrii, niekde pri Damašku, tam, kde teraz spadajú bomby, tam, kde sa bojuje. A
A žije v tomto svojom stave, tejto tichej bolesti, tichého zomierania. Presne to, čo pýcha robí. Presne to, čo pýcha robí s ľuďmi, ktorí odmietajú podať svoj život do Božej milosti. A koniec koncov zomierajú nielen fyzicky, ale zomierajú duchovné. A do toho všetkého ten príbeh pokračuje tak, že na jednej z ich výprav zobrali so sebou nejakú mladú dievčinu, ktorá prišla, aby bola slúžkou pre Námanovú manželku. A ostaňte so mnou, to znie tak trošku ako telenovela, ale jedného dňa, keď táto slúžka vidí Námana v tomto jeho utrpení a viete si predstaviť, že asi nejako takto to mohlo začať vyzerať, tak mu hovorí, že existuje prorok Elizeus v Samárii, ktorý mu môže pomôcť. A ja ten príbeh skrátim. A tento generál Náman sa dohodne so sýrskym kráľom, že sýrsky král napíše list izraelskému kráľovi, aby mu zabezpečil to, že bude môcť byť uzdravený. A je napísané, že Náman zbalil obrovské bohatstvo a chcel riešiť túto svoju situáciu, tak si nabalil kopec peňazí a tam je to vykreslené ako 10 talentov striebra, 6 000 zlatých šekelov a 10 sviatočných odevov. Keby si to chcel preložiť na eurá, respektíve ja to mám v dolároch, tak v dnešnej dobe podľa Dildea by to bolo okolo 1,2 milióna dolárov. Celkom drahá kozmetická... Čo? Taštička. Darčekový kupón. Wellness. Botox. 1,2 milióna dolárov. A ten príbeh pokračuje ďalej a tam sú niektoré zápletky, ktoré nebudem hovoriť. Keď sa sýrsky král dozvedel, že tento obrovský generál má prísť a hľadá uzdravenie v Izraeli, tak je napísané, že si roztrhol ruchu a povedal si, že ale čo ja s tým spravím? Čo ja s tým môžem spraviť, že nejaký generál, tuto je malomocný, proste ja s tým nič nespravím. A potom dokonca ten sýrsky král hovorí, že, teda ten izraelský král hovorí, že to len sýrsky král si hľadá zámienku na to, aby mohol vyvolať vojnový konflikt. Ako toto išlo naozaj, akože BCC, CNN, BBC. Proste obrovská udalosť. A tu sa prorok Elizeus dozvedá to, že sýrsky král posiela svojho generála, ktorý je malomocný a hovorí mu, OK, ja mu môžem pomôcť. A teda jadro príbehu, Náman sýrsky sa dostáva k Elizeovmu domu. A ty si to možno vieš predstaviť tak, že keby takýto človek zavítal pri tvojich dverách, tak by si rozťahol červené koberce, išiel by si ho privítať. A tu Náman prvýkrát naráža na svoju pýchu. A poviem si, ako k tomu došlo. 8. verš. Keď sa Boží muž Elizeus dozvedel, že izraelský král si roztrhol šaty, poslal ku kráľovi odkaz: a prečo si roztrhol šaty? Veď nech príde ku mne tento Náman a dozvie sa, že je v Izraeli prorok. A Náman prišiel aj so svojimi koňmi, prišiel so svojimi vozmi a zastal pri vchode do Elizeovho domu. Predstav si celú proste tú maškarádu, všetky koče, vozy, všetci jeho sluhovia, všetko to bohatstvo za 1,2 milióna dolárov. A tu je napísaná jedna krásna vec. Elizeus, ja neviem, či pozeral telku, alebo čo robil. Elizeus poslal k nemu posla s odkazom. Tak počkaj. Ja veľa vážený. Tu cestujem zo Sýrie. Prinášam ti tu dary v hodnote 1,2 milióna dolárov. A ty sa ani neunúvaš, aby si mi vyšiel v ústrety. A tu je napísané, že Náman sa nesmierne nahneval. Elizeus poslal s odkazom: choď a umyj sa 7-krát v Jordáne a telo budeš mať ako predtým. A budeš čistý. A Náman sa nahneval a odišiel so slovami: hej, myslel som si, že iste tento prorok vyjde von, zastane si a bude vzývať meno Hospodina, chváliť, uctievať aspoň 10 pesničiek svojho Boha a potom zamáva rukou
nad postihnutým miestom a sníme zo mňa malomocenstvo. Ona si pozerala nejaké videá Benny Hina alebo niečo. On mal jasnú predstavu, že ak má prísť Boží zázrak, príde takto a nijako inak. Pýcha je niekedy veľmi podobná. Len takto Boh koná a nijako inak. A zrazu je sklamaný, nielen to, je nahnevaný a ešte komentuje jednu vec. Aby si porozumel, ak si náhodou ešte nikdy nebol v Izraeli a žehnám ťa, aby si mohol ísť, my dnes rieku Jordán veľmi ospevujeme. Rieka Jordán sa predelila, to je úžasné. Proste, ja neviem, ako si ty predstavuješ rieku Jordán. Môžem ti povedať jednu tragickú pravdu. Ak by tam nepumpovali vodu z Galilejského jazera, tak Jordán by už asi dávno prestal tiecť. V tom poslednom úseku je to taký potôčik, ktorý má možno 7 metrov na šírku a oproti riekam v Sýrii je absolútne holé nič. A do tohto a ešte jedna vec, aspoň neviem, ako to bolo v tomto období, ale nesmierne špinavý. A keď tam krstíme ľudí v Jordáne, tak si hovorím, že toto sú naozaj rozhodnutí ľudia, pretože keď do tej vody vojdeme, tam pri tej sýrskej hranici, pri jordánskej hranici, tak tam vojdeš vyslovene, že do blata. A skúsi predstaviť tú situáciu a potom pochopíš Námanov koment. Teda on príde za ním, chce mu pomôcť a Elizeus ani sa nenamáha výjsť mu v ústretí, on len povie, vieš čo, sprav takúto vec, pošle svojho posla, chod sa namočiť 7-krát v Jordáne. To ako keby si mal oceán priamo pri svojej terase, svojej vily a ja ťa pošlem na kúpalisko Matador. Ešte existuje Matadorka? Že vraj nová plávarna v Petržalke, ale Matadorka to bolo v mojich časoch. Proste komunistické, staré, malé kúpalisko. A on mu tu hovorí, že či nie sú damašské rieky Abána a Parpar lepšie ako všetky vody Izraela? A či sa nemôžem v nich umyť, aby čistý? A tak rozhorčený odišiel. Dva krátke postrehy, také symptómy pýchy. To, čo ti môže zabrániť, aby si naplno mal svoje srdce uzdravené, je veľakrát práve tá jedna vec, naša pýcha. Je to, keď trváš na svojej pozícii, keď trváš na svojom titule, keď trváš na tom, ako by sa iní ľudia k tebe mali správať. A hádaj čo, ľudia sa tak k tebe nesprávajú. A môžem ti povedať jednu vec, a rátaj s tým, že sa tak v živote k tebe asi správať nebudú. Ak prorok nie je prorokom vo svojej vlasti, ak Ježiš nebol prijatý svojimi vlastnými, čo potom ty čakáš? Aby ma všetci mali radi. Veľmi ti to prajem. Ale predpoklad, a ja nášho syna Dávidka učím jednu vec, že život nie je fér. Sme sa minule hrali na ihrisku a prišiel za ním taký chlapec a teda Dávidko mu zobral jeho motorku a mal svoju motorku. Toto sú veľmi vážne situácie, aby ste pochopili, čo my, dospeláci, riešime. To bolo včera v Piešťanoch. A ten chlapec došiel a hovorí, že to je moja motorka. A Dávidko, moja. A zobral sa s tou motorkou úplne preč. Tak som išiel za ním, hovorím, Dávidko, musíš vrátiť motorku. Nie, maj. No v konečnom dôsledku chlapec prišiel a ja som trošku musel použiť násilie, dal som mu pravý hak, bum. Nie, žarty. A dal mu motorku, Dávidko sa strašne rozplakal a ja som tak pri ňom sedel a hovorím, David, this is one of your big lessons. Life is not fair. A proste tak, jak sa veci majú, uvedol som ho do reality. Život nie je vždy fair. A motorku vrátil, do 2 minút na to zabudol, bol opäť šťastný. Ale veľakrát my máme predstavu o tom, ako všetci budú robiť to, čo si ja prajem, aby robili. Ja som si to v manželstve myslel, aspoň teda zo začiatku.
A vy, čo sa smejete, viete, o čom hovorím? A zistí, že veci tak nie sú. Zistí, že pýcha si veľa nárokuje. Elizeus, Boží muž, vyjde, hodí sa mi proste v ústrety, objíme ma a potom bude robiť to, ako som to videl u Bennyho Hinna. Proste bude chváliť, potom takto tam zloží ruku. A on asi ostal sedieť doma, neviem, čo robil, a poslal svojho sluhu. Neviem, či si vedomý toho, že ani Ježiš sa nikdy neospravedlňoval, ak svojim slovom niekoho urazil, alebo ak nespravil veci tak, ako si to farizei predstavovali. Niekedy sa snažíme všetko vysvetliť, všetkým vyhovieť. A ti chcem povedať, že to je vynikajúca pasca, ako nikdy nebudeš môcť byť plne slobodný, byť tým, kým ťa Pán stvoril, aby si bol. Ježiš sa nesnažil vyhovieť ľuďom, snažil sa prinášať radosť svojmu nebeskému Otcovi. A len jemu jedinému vyhovieť. A v Matúšovi 15, 12, 14 hovorí, a vtedy pristúpili učeníci a povedali mu, a či vieš ty, Ježiš, o tom, že sa farizei na tebe pohoršili? To je Matúš 15, 12. Keď počuli to, čo si im povedal, ja neviem, akú reakciu asi čakali. Jeda chalani, strašne ma to mrzí. To, čo som s tou pravdou hovoril, ja to trošku zriedím. Fakt som bol tvrdý. Jediná pravda, cesta a život. Veď však nemôžeme tú cestu nejako rozšíriť. Spravil to Ježiš? Bol tým zastrašený? A odpovedal im, každá rastlina, ktorú nesadil môj otec, bude vykorenená a nechajte ich. Slepí vedú slepých a ak slepý vedie slepého, obaja padnú do jamy. Wow, toto je ten súcitný Ježiš. Ježiš nerobil kompromisy, keď mali ľudia jednu predstavu, preto aby im vyhovel. A toto je tá zábrana, ktorá veľakrát bráni ľuďom prijať uzdravené srdca. Naša vlastná predstava o tom, ako Boh koná. Vo verši 11 hovorí, myslel som si, že iste vyjde, zastane si a bude vzývať meno Hospodina svojho Boha a potom zamáva ruku nad postihnutým miestom a sníme zo mňa malomocenstvo. Či nie sú damašské rieky Abana a Parpar lepšie ako všetky vody Izraela? Jeho viera spočívala viac v jeho vlastnej múdrosti, než v poslušnosti. Mal svoju predstavu o tom, ako by malo toto uzdravenie prebiehať. A nevedel si absolútne predstaviť, prečo by sa už len on, urodzený generál sýrskej armády, mal ponoriť do nejakého trapného Jordánu plného blata, keď rovno pred domom má damašské rieky Abana a Parpar, ktoré boli ďaleko lepšie. Jedna vzácna lekcia, a myslím si, že je veľmi aktuálna, spojená s mnohými diskusiami na Facebooku a vecami z posledných dní, ktorú mňa osobne Pán veľmi učí o pýche. A to je to, že Boh ti dá to, čo potrebuješ, ale väčšinou to príde v balení, ktoré nečakáš. Možno sa modlíš za radosť a on dopustí to, aby si sa strápnil na pódium. To bol môj prípad. Modlil som sa, Pane, daj mi radosť. Mám pocit, že vyprchá radosť. A viete, čo on spôsobil? Zažil som jeden z najväčších verejných ponížení môjho života. Veľmi mi na tom záležalo, veľmi som si dával záležať a proste nič nešlo podľa plánu. A po skončení, keď som mal chuť všetko zložiť, so všetkým skončiť, si hovorím, Páne, ako bolo toto nevyhnutné? A len som tak vnímal taký Boží úsmev a ja neviem, či poznáte Boha ako humoristu. Ak ho ešte nepoznáš ako humoristu, wow. Ti chcem povedať, že on nemá problém žartovať so svojimi deťmi. Nikdy nie preto, aby ich strápnil, ale jednu vec si dovolí a to je to, že niekedy dovolí, aby sa stali veci, ktoré ťa zaočkujú proti pýche. A len som vnímal, ako mi tak Duch Svätý hovorí, vieš čo, Vlado, príliš ti na tom záležalo. Ale veď, Pán, ja som chcel teba osláviť, kázať tvoje slovo. Príliš ti záležalo na tom, čo si tí ľudia o tebe budú myslieť. A niekedy sa stane, že Boh ti dá to, za čo sa modlíš, ale príde to v inom balení, než by si predstavoval. Ja som sa modlil za radosť a viete, čo mi Boh dal? Vieš, čo ma vtedy začal učiť? Začal ma učiť schopnosti vedieť sa zasmiať sám na sebe.
Koľký z vás máte tú skúsenosť, že ste niekedy nesmierne tvrdí sami na seba? A spravíte nejakú chybu, ako by ste si ju nevedeli odpustiť potom zvyšok svojho života. Ešte s takým pomysleným bičom chodíte a ja blbec, čo som toto som pokazil, tento vzťah, toto. A máte pocit, že vašim sebatrestaním sa nejako zapačíte Bohu. Toto s pokorou nemá nič spoločné. A Boh niekedy ti dá tú odpoveď, ale príde v inom balení. Možno sa modlíš sa za silu zvíťaziť nad pornografiou a ten týždeň ti odíde 3-ročný Mac. PC rozumieš, že odíde aj po 2 rokoch. Ale Mac po 3. A potom si hovoríš, wow, Pane, modlil som sa, aby si mi pomohol. Ďakujem. Modlíš sa za silu milovať bezhraničné a bez očakávania. A práve v tom momente zažiješ obrovskú zradu, sklamané, kedy ťa zradí tvoja blízka priateľka, možno tvoj blízky priateľ. Uvedomujeme si to, že keď Boha o niečo prosíme, že On je Bohom a my sme človekom a tou najväčšou pascou, ktorú pýcha robí, je to, že pýcha hovorí, moje cesty a moje predstavy sú zvrchované. A pritom Boh povedal, moje cesty nie sú vaše cesty a moje myšlienky nie sú vaše myšlienky. V mojom osobnom živote, ak môžem byť s vami osobný, som prijal mnohokrát najväčšie požehnanie, najväčšie prielomy cez ľudí, ktorými zo začiatku mnohí ani vôbec nesedeli. Hovorím, čo je toto za typka? Však ani spievať nevie, ani sa tak nevie modliť poriadne. A hádaj, cez koho Boh uzdravoval moje srdce. Michal Apetauer, keď tu kázal v BCC pred pár týždňami, povedal jednu úžasnú vec. To bolo to, že asi nepozná Božích služobníkov a služobničky, ktoré by boli akože úplne všetky, že OK, že by v niečom neboli nejakým spôsobom trochu divní. Môžem povedať pravdu, ja na to poviem amen. A všetci tí, ktorí sa tvária, že sú dokonali, úžasní a majú všetkých 5P pokope, vám klamú. A jediné, čo robia, je to, že nie sú ochotní dať najavo svoju slabosť, alebo nie sú slobodní veľakrát byť plne tými, kým sú. A preto všetko zakryjú do krásnej uniformy, aby všetko vyzeralo dokonale a úžasné. Ale každý z nás má svoje ale. A rovnako ho mal Náman, a tu už budem končiť tento príbeh. Náman sa nenechal zastaviť svojou múdrosťou a svojou predstavou. 1. Korinťanom 3.19 hovorí, múdrosť tohto sveta je pred Bohom bláznostvom. Veď skúsi to dať dokopy. Spása celého ľudstva je ukrytá vo viere v Ježiša, narodeného niekde v stajni v zabudnutom Betleheme a v jeho ponižujúcej smrti na kríži a z mŕtvych staní. 1. Korinťanom 1.27 je napísané, to, čo je svetu bláznivé, to si vyvolil Boh, aby zahambil múdrych, a čo je svetu slabé, vyvolil si Boh, aby zahambil silných. A preto nakoniec Náman prekonal svoju pýchu, prekonal tú svoju falošnú predstavu, že on má lepšiu predstavu o tom, ako by to malo prísť. A prosím, ak si vieš, nemám obrázok Námana v tom čase, ešte ho nevedeli odfotiť, ale skúsi predstaviť to, ako tento vznešený generál sýrskej armády prichádza k tejto trapnej rieke zvanej Jordán, vyzlieka si svoju uniformu. A ja neviem, koľko ľudí to sledovalo, ale cesta k pokore ťa bude niekedy stáť to, že si ochotný dať dole svoju uniformu, dať dole svoje odznaky a vyzlieka si, možno tu všetky tie znaky dáva dole. Všetko to krásne oblečenie, ktoré úprimne zakrývalo jeho malomocné telo. A môžete prísť, kapela, ak sa dá. Jeho malomocné telo. A robí svoj prvý krok do tejto blatistej rieky. Asi len v spodnom prádle. Znova ako jednoduchý malý chlapec, ktorý už nemá čo skrývať.
ide a pokoruje sa na ceste za svojím zázrakom. Niektorí z nás máme problém ísť do akvaparku a tam sa dá do plaviek. A tento vznešený generál prichádza do rieky. Celé jeho telo malomocné, zničené, škaredé. A je ochotný pokoriť sa, vstúpiť do rieky. Odložil svoju hrdosť, odložil svoje bojové zásluhy, svoju uniformu s kráľovskými metálmi a ponára sa do Jordánu, ktorý bol len biedným potokom popri širokých tokoch damašských riek. Áno, predtým si to predstavoval všetko inak. On, veľký muž, a tu sa zrazu ponára do Jordána ako malý chlapec, lebo uveril Božiemu slovu, ktorému odkázal cez proroka a je očistený. V tom príbehu to pokračuje ďalej, je napísané, že potom ako teda vyšiel z tejto rieky, potom ako prekonal svoju pýchu, prekonal svoj hnev, tak v 17. verši hovorí, aj hľa, ja som spoznal, že nie je to Boha na celej zemi, len v Izraeli. Lebo tvoj služobník už nebude obetovať spalované obete a zábytky iným bohom. Len Hospodinovi. V procese pokorenia sa pred Bohom, vyzlečenia všetkých tých krásnych medailí, titulov, veci, ktoré zakrývajú malomocenstvo nášho srdca, akúkoľvek neistotu, akúkoľvek vec, on prichádza k poznaniu úplnej slobody. Kedy v spodnom prádle ide do tej vody, je očistený, vychádza uzdravený na 7. krát. Ako vychádza z vody, hovorí, a všetkých týchto božíkov, ktorým som sa klaňal, ktorých som oslavoval, tých všetkých dávam bokom. Ja nám veľmi žehnám, aby každý jeden z nás sme vedeli spoznať ten moment, kedy prídeme k nášmu Jordánu. A možno je to rozhovor s kolegom, ktorý ti lezie na nervy. A Boh ti zlomí tvoje srdce, aby si dokázal vidieť jeho utrpenie a to, že ho nikdy v živote nikto nepočúval. A konečne možno našiel človeka, ktorý je ochotný počuť jeho príbeh, počuť, čo všetko ho trápi. Možno svoj Jordán nájdeš v momente, keď máš pocit, že všetko ide perfektne, všetko ide dokonale a Boh ti dá na srdce, aby si išiel, aby si založil zbor v Pezinku. A ty zložíš svoju uniformu, zložíš svoje medaily, zložíš svoju pozíciu a ideš v poslušnosti na miesto, ktoré ti Boh dal. Chcem vás tak poslať domov s takým očkovaným proti pýche. Zopár vecí, ktoré verím aj podľa Božieho slova, že pomáhajú človeku, aby bol zaočkovaný. Tá prvá vec, vo všetkom mu ďakuj. Vo všetkom mu ďakuj. Vo všetkom. Nie za všetko, nie všetko, čo sa deje Božia vôľa, ale vo všetkom mu ďakuj. Tá druhá vec, ak sa chceš chváliť, chvál sa. Ale tak, ako Božie slovo hovorí, chvál sa svojimi slabosťami. Buď úprimný, buď zraniteľný, buď pokorný, hovoriť o svojich pádoch, o svojich zlyhaniach, aby bola dokázaná jeho moc. Ďalšie očkovanie je toto, uč sa vidieť iných za hodnotnejších od seba samého. Nauč sa skutočne počúvať ľudí a menej hovoriť. Stan sa tým najlepším povzbudzovačom ľudí vokolo teba. Každý deň sprav aspoň jeden tajný dobrý skutok. Ale môžeme sa dohodnúť tajný. Nikto o ňom nebude vedieť ani Facebook. Lebo tvoja odmena bude o to väčšia v nebi. Maj s Pánom svoje tajomstvá. Nemaj potrebu všetko všetkým vytrúbiť. Ja som mal taký čas s Pánom. Niekedy ma fascinuje, keď Boží muži si dávajú proste, ako si ich úžasne Pán používa. Nie je lepšie, keď iní ľudia hovoria o teba, ako si ťa Pán používa? Maj s Pánom tajomstva, nemaj potrebu chváliť sa tým, čo robí.
Začni sa tešiť z malých krokov a oslavuj úspech iných. Nauč sa pýtať si feedback od priateľov. Vymeň zámenou ja za zámenou my. Alebo ty. Ako sa ty máš? Áno, vieš čo, môj týždeň nestojí za zmienku. Ako sa ty máš? Pýtaj sa ľudí, ako sa majú predtým, než na nich spustíš lavínu vecí, ktoré prežívaš. A posledný bod, tráv čas s deťmi. Oni ťa naučia pokore. Ježiš povedal, takých je Božie kráľovstvo, ktorí sú ako deti. Žiadne tituly, žiadne uniformy, žiadne pozície, ale všetci, ktorí sú si rovní pred Pánom. Ak sa môžete postaviť spolu so mnou, chcel by som sa za vás modliť. Bolo to pre vás aspoň trošku užitočné? Áno? Cítite sa trošku zaočkovaní proti pýche? Ja som naposledy zistil svoj zápas s pýchou, keď som mal pocit, že mi niekto veľmi ukryvdil a veľmi ublížil. A mal som pocit, a viem, že ste hovorili o odpustení, Tomi o tom hovoril, o vine, o hneve. A niekedy pýchu spoznáš aj tak, že máš pocit, že niekto iný by mal prísť za tebou prvý. Poznáš to? Ale Pane, ja mám právo. Mne bolo ublížené, mne bolo ukrivdené. A predstavte si tú nádhernú Božiu drzosť, že on vám povie, vieš čo, nie, ty choď a ty si chodať veci do poriadku. A ťa veľmi chcem pozbudiť, jeden zo symptómov pokorného srdca je to, že si rýchly k pokániu. Vieš rýchlo povedať prepáč. Vieš rýchlo povedať odpusť mi a muži, pripravte sa na toto, môžeme si to spolu skúsiť. Táto veta vám môže nielen zachrániť život, ale aj celé manželstvo. Pripravený? Mýlil som sa. Skúste, viem, že pre niektorých z vás prvýkrát je to úplne OK. Mýlil som sa. Wow. Normálne cítim, Božia sláva je uvoľňovaná, len ako to hovoríte. A vy, dámy, si to môžete skúsiť tiež. Ono to nie je, to nemá akože pohlavie, že teraz len muži alebo len ženy. Drahý Ježiš, my ti prinášame dnes večer naše srdcia. A ja sa modlím, aby si ich učinil, aby boli mäsité, aby boli mäkké. Ja sa modlím, aby si vysoko zdvihol hlavu slovenského národa, aby sme nechodili v nejakom znamení falošnej pokory, ubití až k zemi, s neuzdraveným srdcom, neveriac v teba a neveriac ani v samých seba, ale modlím sa, aby si pozdvihol našu hlavu k sebe, ale zároveň, aby si naplnil naše srdcia bázňou pred sebou, aby boli rýchle k pokániu, aby boli rýchle k odpusteniu, aby boli rýchle k milovaniu iných. A ti ďakujem za tvoju nesmiernu trpezlivosť s nami. Že ani jeden z nás, ako tu sme ešte nedošli do cieľa, ba niektorí sme ešte ani len nezačali. A kým budeme žiť na tejto zemi, Pane, meň nás na svoj obraz. Dotýkaj sa tých miest, ktoré stvrdli v našom srdci. Orezávaj naše srdcia, aby boli krásne, mäkké, aby boli také, aké je to tvoje, drahý Ježíš. V slávnom mene Ježíš. Zaočkuj nás svojou pokorou. Mene Ježíš. Amen. Ďakujem veľmi za váš čas.